O, konečne, že som aj ja v zábere. Toto tam určite bude. No. Je lepší stroj už, nie? No to je taký, čo chodím ja a Štefan Sitko. Hej? Hej, na taký. My dvaja a... Ale chlapci. Yeah.
Kolo, poďme. Dobre, idú. Dajte pozor na tie skútre, môžu vyletieť. Thank you.